Takže čaute chlapáci, dneska vás vydám u nového videa, dneska som tu s Lixtrixom. Čau. A dneska to musím konečne dorobiť a tu mi tak pekne svieti, že Elite 96. Takže to znamená, že tam musí byť Champ, nie Elite. Takže môžu sa aj vrhnúť na to. Môžem vám pripomenúť, že na Vianoce možno bude taký špeciálik menší. Možno, no, nie že menší, ale kam ideme? No, dosť veľký. Poďme tu utec. Ne, to ne. Loot Lake. Dobre. Pohoda. A to je halu, že sme minulú hru mali dvoch unrealov, dali sme dvoch unrealov a aj tak nemáme. Hej, a aj tak nemal čempa, ale ono to také náschval, Ale že ten systém je taký inší. môžeš aj vyhrať moje. a dostaneš percentu iba kvôli tomu, lebo sa blížiš k novému ránku, vieš. Čo tu bude? Taktika sa mi ešte nesnaží. Urob tu challenge, double famas. Môžem. Čo, počkaj, to odráža? Kámo, ja som to nevedel, že to odráža. Čo odráža? Tá doska, kámo. Na plávaní, ja som nevedel, že to má taký detail. Ja som nevedel, že to... Ja som si myslel, že to tam je také, že to neodráža, ale... No, že je dobrý detail. No, Maja. Epickej. Ale ne, obyčajné česky. Ja mám čoskoro tiež tú felinu, kámo, ale tú felinu budem možno... Jo, ale tá felina je mega dobrá. Akože ja veľmi nebudem nosiť za to, ale možno. Ale je dobrá. Je to... Ty keď si ju equipneš a budeš za ňu hrať, tak na ňu zmeníš názov. Ja som si tiež myslel, že to... Ale nie, akože ja ju budem hrať, ale že nebudem hrať tak často určite, ja budem hrať ISO, čo teraz. Ale že... Hovorím, že na to, určite na to zmeníš názor, pretože ja som si myslel, že je to dosť taký ten, vieš, že... Veľký skin, ale pritom to je tak tenké ako, kámo, neviem, ja to chcem asi, kámo. Ale to nemám na mysle čo vymeniť. Alebo vymením to, ale náboje do nej by sa mi hodil. Všetky, čo mám. Mám jeden náboj. Toľko shotgun, ale akože ja už mám pumpu, ale že... Ty asi nechceš Thunderku, čo? Ale to ťa zradilo. Ja mám zónu pumpu, lebo... Thunderka má taký, však dovtedy ona keď strelí ďalšiu strelu, tak už vystrelám celú pumpu. Ja viem, ale mi sa to stalo, kámo. Proste ja som chcel šutnúť zase a nič proste, ako vieš, ono to je, že to dlho trvá. Poďme ísť tak vysoká strieľa, lebo oni pôjdu zónu. Ja neviem, ja tam nechcem ísť, kámo. Ale nie, že do Pleasantu ísť, ale že z diaľky ich dávať. ISO on mi je. ISO o tebe? Hej, ISO u mňa. Tam je za kameňom. Tá je tvoja, kámo. Alebo neviem, no. Je moja. Ja mám taký pocit, že som toto meno niekde už videl. Nie. Kde sem? Nemu dám jednu. Tu je. On je Shockwave, bol sa tam. A počkaj, tie česky otvorím rovno. Respawnula sa. Ja som jednu, modrá auto. Prime. Si doberem. Ja dorazím tu ISO. Tak nemusím. Tam je. Crack? ISO. Crack jeden. Tam je A vidím, súviča. tam je súvička. Počkaj, ona o mne nevie tá súvička, ja dám headshot. Spamovať na schvál, nech. Ty kúpiš. Hej, však preto Ja vidím. Počkaj. Poďme, move. Asi. Dostal, má crack. Za 90. Malou, bro. Spamujme. Ja idem prejsť do zónu. Poď zónu, lebo tam je veľa ľudí, kámo. Tam má ešte aj teammate. Ja mám ešte shockwavy, takže... Vyhodíme ich zo zóny, nie? Kašľam na nich, ja sa radšej zónu. Hej, presne, asi. Budem aj ja tak. Dobre, všetky shockwavy som musel minúť. Mám shockwave, kámo. Ďalšie dva padli. Som potreboval ďalšie. No kurňa, typek zmenil akurát smer. Nechceme ísť páčiť tam, alebo tak nejak na diaľku ísť. Neviem, môžeme. Ale kámo, tam ide dobre veľa ľudí. Wait a minute! Who are you? Dobre veľa ľudí. I love David, to neviem kto je. Že to je okurka. Aj. Ach, tu skardial. Tá MG? Hej, MG okurka. Aj, tak to ho poznám. Náboj do oného nemáš? Ja ho poznám, lebo ja sa s ním poznám ako cez Diz, ale... Nemám mutky. No mamutky nemám. Náboj, mám dva. Nemám. Všetko som pomysoval. Tak si nemám mysovať. Tuto je typek. ISO. U teba? Ja som mŕtvý, hej. Idem u tebe rýchlo. Nice. Môžem to SMGčko, prosím. Zober. Ber, je tu typek. Tam si miníš. Bude tuto. Počkaj. Yes, kamo, typek mal náboje do oného.
Mám jedného. Kamo, dobre, ale tu ďalší, to je survička kurňa u mňa. A blokol som ju. Kamo, ja fátim 1v1. 2v1 ideme. Aha, ja zdechnem asi. No neviem. Ja to budem musieť takto obehnúť hnusne. Ja som noknutý, Sorry, kamo, nemohol tá som. survička mám 0 ping. Playboy Max podtržítko. Ja som si ten big shot aj nedal, počúvaj. Dobre, si tu. Oni ma rašujú. Nie. Jasné. Ale Idem preč. to fakt nemáš niečo lepšie na robote, nech ma rašovať. Keď mám movement, tak by som im nušil. Tam je hora na kopci. O, aj som Ja gičko. pred veľký tu je, kamo. Kúp aspoň healy. Mám všetko vykúpil. Tuto je týpek. Tu som minička. OK. A tu sú ešte, ja by som išiel stať to preč, lebo tu je, tam One. dole je a ešte tam pred tebou. Á, tápek, ale on bude mať full metky, ty kamo. Teraz. Kamo dáš ju? Nice, knock. Môžem niečo? Nechaj mi náboje. Potrebujem Môžem? Aspoň mamotku mi daj. Dobre, náboje do nej. mamutku. Náboje. Počkaj. Ale potrebujem nás obstávačák, tu ďalší typ, tu máš 40. Dobre. Potrebujem zobrať, musím sa nahealovať. Movement máš? Nemám. Ani ja nemám, kámo. Musíme čakať. Ja, na dobrú príležitosť. Tak. Tuto sú dipsy, bro. Nad nami. Oni idú nás, idú sem, 10. Poď sem do boxu. Bežím preč. Poď bež. A prečo? Bež pre život. Vlastne, ty si ma tam nechal. Sorry, ale ja musím. To je Iso, kamo, Iso má biele, kde si? Sorry, ale ja nemám dobrý Má loot. 2 killy, ty kokos. Ale tak nemám zbranie dobré. Vôbec. Čak, keď mám shotgunu, idem. To je jedno, vy si ho vyspamoval mal. No, neviem. Tu sú nejaké zbranie. Čo tu Neviem, či tam je shotgun, ale... Je tam Thunderka. Ale u mňa som myslel. To môžem? Ja to nechcem. Keď niekto gladí k tebe. Ale je tu aj taktika, kámo. A to si zobral modrú Thunderku. Čempa som dal. Kámo, ale to je halu, že ešte ja som Elida ešte dávam stále čempol dole. Ako nie A tak ty čempovieš, to sú takí, vieš, že... Kámo, ak tam budú náboje do šotky, nechaj pros. Tam je. Tu je modrá taktika. Počkaj, ja zaberám ten náboj a rozdelím to takto. Náboj do AR-ka, presne na zavolanie. Aha, je tu aj Prime, keby chceš. Zelená. Tu sú nejaké ešte zbranie. Je tu... Potrebujem nejaké náboj do AR, alebo nemám. Akože ja mám 200. No, tak ja mám 55. Tak tu máš 60. A vidím jedného tam na... Neviem, čo tam robí na strek. A on tam fajtia. Nie, oni tam kempia, ideme na nich? Počkať. Neviem. 81. Skoro. Ale dal si? Oni fajtia, tam máš ďalší tým. Dá. Kámo, ja som teraz som tak spanika... Kámo, teraz som tak spanika, že som normálne klikol dvakrát tap, že ako inventár. Nerob teraz, nedávaj stenie, lebo ty takto editne, že mi dá snipe. Chod trošku doprava. Ja, dobračka mám nápad. Tu ma ťažko trafia. Tu. Počuješ ten grepo? Ale ja si to dám tak, počkaj, nie, takto. 26. 144 crack. Nice. Okej, rýchlo to pre ten met. Ja mám 3, na čo ideš? Ale však do zálohy. Po mne, kámo. Tu je niečo, zelené AR-ko zoberiem ešte. Ďalší metky. Poď sem, lebo dostaneš brutálne. Heavy box, máme zónu, máme všetko. 97. Poď sem. 31. A tam. No toho chcem fajti, presne. Krik? Dobre, dali sme ho. Čo to tam je všetko také pekné fialové? A krik. Čo mal tam niečo? Teraz sa nerieš, tu je typek kriku. 31, 62. Dobre. Nice. Ako ja musím začínať hrať túto autoshotku, ona je docela dosť. OK. Nie, že OK, OP. Kamo, mám mamutku. Kamo, nejaké náboje do tej mamutky nedáš? Rýchlo Ja ti nemám. dám. Dík. Takže tu nič nie je naše, ty kokos. Nevadí, ale tu je týpek, to by sa mohli vyfajtiť. A dobre, nechal. Drhal. Dobre, nechal to tak. Poďme do našeho boxu, kámo. Máme tam zónu. Naše 2x2 box. Počkaj, ale pozriem, či tam niekto není. Ako na vrchu, nič. No počkať. Poď. No tak, ja však... Poďme na vrch, ne? Ne, alebo počkať, nechaj ma počkaj, pozor, nech sa môžem porozhliadnúť. Dobre, tak. Poďme múvnuť trošku doprečie. Nemáme už zónu, poďme sem, bože, že tam niekto bude. Nebude tam nikto. Dobre, nejaké veci. Nejaké matro, áno. Dobre.
Nemám 6 crashpadov, kam tie crashpady sú strašne dobré. No, Reálne crashpady sú podľa mňa že lepšie ako shockwave, lebo áno, ale neviem. tak niekedy sa ti môže stať, že to proste tak ako keby zle to tak dá, musíme zase múvnuť. Áno, no to niekedy to tak buguje, ale podľa mňa sú Je tam lepšie niečo? ako... Nie je tam nikto podľa mňa, iba Tam je? náboje Tam až niečo tam je? guny. A autoshotgun na ďalšie, nechceš ju? Fialová. A potrebujem iba náboje. Nechceš fakt? Ona je dosť silná ako. Na dve rány dáš to. Ne, fialová, tak ale ja mám modrú tacku, kámo. Skále si dostal. Niekaď do kopca, ale shieldy. Aha, dobre, tu sú netreba. Typek vedol sa. Dobre. Potom povedz mi niečo. Čo bereš? Čo ty bereš? Ja mám zelené. Dobre, Teda tak ber biele, zelené. tak. Ja, tak Pek. koľko máš midkitov? 3. Tak vieš dobré ešte tieto ďalšie dva? Neviem, ja mám plný inventár. No tak, neviem čo s nimi. Ja namiesto, tak ja to berem namiesto M-ky, aj tak už nepoužijem M-ku teraz. No, ja nebudem teraz takto vykúkať, ja budem tak, poďme, ja idem z tejto vonka ešte. Tam 73 dostal, Pekne. tam za stromom, má crack. Mierí, kamo mierí, on má snipu. Ja tu mám, my musíme movovať, daj crashpad jeden. Kde? No, proste týmto smerom takto rovno, tam tým smerom. A poďme, Poďme hore. poď sem. Ale dobre, tak Kde ide? alebo dobre, poďme tam. Kde si teraz? Dobre, nikto mi Tu je typek. Gotovo. No posledný, Možno čo. posledný. No, tak to on je tam. Kde? Tam je jeden, vidíš? A jo, dobre. Asoka, dostal za Tam je ďalší, tam je 33. ďalší. Oni... Ja som to mohol oný. On ho ide rašnúť, kam to je 97? blázon. Niečo to je za skin, ale dostal za 97. Ja som dostal headshot. Poď sem. Ale on nás nepôjde rašovať, lebo sa bojí. Hovno, on ide rašnúť. Ja som dead na zónu, kámo. Crashujem, idem tam. Tak dávam si medkit, som safe. A ja si mám. Ale to 1v1, no 2, O, my sme Medera. dvaja a ešte 1v1. Ja oni idú jedna v jedna, no. Čiže nechajme ich fajti, ak pôjdu. Ja nás, táto Asoka nás ide rašnúť, kámo. Ale nevie presne, kde sme. Počkajme, ale dobre. Poď. No poď sem. Nice. Máme čempa. Aspoň, no ja. Pednem. Serus! Takže toto video by bolo u konca, dajte like a odber, uvidíme sa u ďalšieho videa a... No ešte Čau. ešte nedám. Počkaj, ešte nech ukážem ešte ten rank, nech je to fakt pravda. Yes. Continue. Let's go. Vidíte? Dostali sme toho čempa. A teda uvidíme vás u ďalšieho videa a čau. Čau.